tak sa mi zdá, že až teraz začína ten pravý boj. To sú akože dve radosti. Aké dve? Jedna taká, čo odletí. A druhá? Taká, čo zostane. Tá rozum. Že vlastne my musíme navariť tú radosť tak, aby nám vydržala čo najdlhšie. Sleduj. Tak to ťa sklamem, lebo humor nemá rád Ečka na trvanlivosť. No tak čo? Neviem. Urobíme to, čo robievam vždy, keď mi dávate otázky, na ktoré úprimne povedané nepoznám odpoveď. Začneme sa vrtať v Biblii.